To nemôžem urobiť. Ale vidí, ja to mi je dobrý. Keď touto rukou šťastnem a moja. A vieš, čo je Slečná pani, vy viete, čo je gej? No, mám to veľmi veľa význam. Znamená, keď dáš ruku takto, tak si asi gej, no. Hej? No, asi, ja neviem, Lebo ona tak hovorí, že keď dáš takto ruku, tak že si gej. Asi to nevieš? Hej, Kyčeta, halo. Nie, ja to No ja tam daj, keď dáš takto ruku, tak je gej, hej? A teraz nemám. Čiže, počkaj, keď dáš takto chalám ruku, tak je gej, hej? Prestaň, sadni si už. Prestaň. A keď príde na úrad práce a poviem, že... To nás to nevie povedať. A poviem, že prosím vás, používajte mi pero a dá takto ruku. To znamená, že gej? No, podľa nikoho, áno. Hej? No, takže trošku mozog používať treba. Áno, pozri sa. Toto je dačo iné ako toto. To je toto. Nie, ale ťažké takého myslela, isto. Ja neviem. Taký obyčela dusel, alebo takú zavajcia dusel. Nie, asi takú zavajcia by si chceli asi niekto dusel. To nevyznám. To sú nervy. To nie sú vajcia, to sú nervy. Ona mi povie, že nerobí, že toto. A vieš čo? A pozri sa teraz, urobím toto a takto stíham. A kohútik si takto a strieľa. A on to vie. Ty si moju flintu ešte nikdy v živote nevidela. Olga, my sme žili, my sme spávali spolu všetko. On ma viedol. Všetko. Ako teba, ako mňa ojebal. Kto, ja? Nie. Že hovorí, že ako mňa ojebal, ja. 14 dní. Ako mňa ojebal, ajde, no. Áno, je to pravda. No a kde sme to skončili? Na ministerstvu. Takže máte tie nohavičky, či nie? Nechajme tak. Ja tak buď ich má, alebo nie? Nie, to skončím. Nechajme tak. Jebe na to. Bude... Aspoň prekúšať. Videl si moju flintu? Hej. Ona nie. A ona mi nebude nikdy... Poďme strieľať. Bývate blízko, ideme strieľať. Holuby. Žiadne holuby, žiadne oni nebudem strieľať. Videl si? Videl som. Si ma. Hej. Spal som tam. A to už asi koľko holubov zo strieľa, hej? Neviem, koľko si Taký holubov. holubí. Nastrieľal a to. Dobre, Hej, strieľam holuby. nechaj tam. Nie, dosť. Hej? Lebo bude dosť. Veď dobre. A čo? Aha. Pozaj, ako plače, si ju rozplakal. Nechaj. Lebo som ti to povedal, že to urobím. Pohaj, nechaj ma na pokoji, chápeš ma? Iba nechaj na pokoji. Dobre, nechaj si. Ty volaj. Kde si bola? Jaké do piče? Nechaj ma na pokoji. Ako? Nechaj ma. Nie, dobre. Ja. Nie, počúvaj. Nie. A čo ste sa rozpali? Pani Olga. Pani Olga, veď takto sa... Ja som ti to slúbil, že to urobím raz. No, daj si pekne, daj si krásne. Chodok. Čo chceš? Tak. Do piči? Počúvaj ma. Videla Vieš čo, on jedno nevie pochopiť, že on je tam. On jedno nevie pochopiť. A prečo si prišla dneska ku mne? Do piče. Kvôli tomu. No, kvôli tomu. Keď mi vyzváňa. Je nie, že... Vyzváňa. Keš? Čo? Bol to keš? Bol to keš? Keš ona? No ja viem, že ste prišli od neho pýtať peniaze. Čo ste vyujebať, čo? Asi tak. No. Asi tak. To by nemá byť. Už. No. A dáme ešte. Dáme. Peku. Poďme, dajte. Toto je jednotlo. Porozprávajte sa, to vám pomôže len. Hej? Čo mi pomôže? Keď sa porozprávate.
A čo o tom Rozumiem, keď povedia problémy, ktoré... Ale ja sa o teba už nebudem. Dajte proste, dajte to zo seba Ty von. ukáž a hotovo. Ja mám lásku, ktorú milujem. Tak a čo sa staráš o to? A keď sa milujete, máte starať... To je moja vec, to je moja vec. Ukážte to na javu, že... A čo je ma po tebe, čo je mňa po tebe? Mňa trápia... Pani Olina, jedno ma zaujíma, prečo ste prišli dneska za Janom? To by ma zaujímalo. Vôbec nie. A Jana by to zaujímalo. Vôbec nie. Janko, zaujímate to, po čo prišla? Áno. Tak povedzte, kvôli čomu ste prišli. Hej, on mi vyzváňa celú noc. To nemyslíte vážne, že vám ešte vyzváňa v noci? Veď Jano má vedel rád, že spí. Co si vymýšľate? Som onu pozeral ráno, formu, všetko. Ako, kto skončil prvý? Oni. Japonska mala ísť počkať, Číny bola. Nie to je jedno. Rajko je druhý. Nie to je úplne jedno. Alonso. Doktor. Od človeka. Pojď. A teraz, vidíš to, a teraz máme ruku. Človeka. To by som chcela mať v živote. V živote. Len jedno. Že som robil. Jediného. Fuj. Preto hladkáte, že ho milujete. Hej, milujem ho. Boha. Čo mám robiť? Fuj. Zabiť. A zakopať. A zakopať. No co? Na túto ženu nie. No ja ho nechcem ani vidieť. A prečo mi to robíš? A prečo mu to robíte? Prečo mu nadávate, keď ho milujete? To je správne náš. Toto. No, ja som hnusná žena. Správne náš. Hnusná. Je také. Hovedo. No, dobre. Hej, obidva. Co? Idem dobre. Pokiaľ nie hrávaš. Čo chceš so mňa? No veď urobí, veľmi urob. Veď môžeš, no, veľmi urob. A čo? A teraz?